ja by som otvoril také tri oblasti. Prvá úloha, by som otvoril vlastne ešte, a tam sa vám chcem potvrdiť, my sa o tom bavili, ale chcem, aby to takto bolo zadefinované, to boli náklady, ktoré vlastne súviseli, nazvime to, s púčom alebo s tvojim menovaním za ministra. Ale moja pôvodná predstava bola taká, že sa budú deliť na tretinu, na tretiny, tretinu ja, tretinu ty, tretinu Zajo, aj kvôli tomu, že v podstate aj oni sa vďaka tomu udržať v pozícii, aj on robí s nami divy, nie som to si schopný dohodnúť, to je záver. Tam tie vzťahy tak polo fungujú, polo nefungujú, on je úplne mimobežný a je to už... Ja sa hodne musím držať, ale komunikácia nešla do konfliktu. Hej. Aj keď dodržuje dohody, ale je to také lámanie cez koleno, má inú retoriku. Už párkrát on nad nami zlomil palicu a povedal, že sa s nami nechce tu stretávať, on sa znamená aj zase vrátil, to je taký kolerický typ, ale ja som to otvoril, on mal pocit, že celý kút zorganizoval on, to na jeho vnímanie, hej. Že my sme vlastne boli priveskom, že ty si tam vôbec nezahal žiadnu úlohu a že vlastne Margo sa trachie ešte z PPC od nás a neviem čo, chodila, že vlastne ten úplne prvodný pocit bol taký, že z tých pivov by mal dostávať trachie on. Tvoj pivov, hej. Takže, ja som to schopný riešiť, môj návrh je, aby si to rozdelili na poli, hej. Argumentujem to tým, že tebe to pomohlo do tej pocite, do ktorej si, kde zatiaľ predbežné číslo z tých pivov, čo som hovoril, ti vychádza 329 miliónov. Hej, čiže myslím, že na tom keď sa podarilo len toto, tak je to veľmi slušný deal pre teba. Asi nám to pomohlo v tom, že zostala zachovaná vláda a že možno spriatizujeme letisko a možno spriatizujeme teplárne a dokončíme TPC. Takže rozdeli sme to pol na pol. V prípade, že tie, tak som povedal, že tie díly nevýjdu, tak nechcem, aby si ty platil z tých, čo už máš. Takže keď ťa odvolajú z pozície ministra kvôli čomukoľvek, keď si toho nezakupujem nič, tak to budem celé platiť ja. Dobre? Sú asi takýto názor, hej? Čiže to sú náklady. Mal to bolo niekde okolo, teraz nepovedané, okolo 50 miliónov plus minus. Čiže ty máš, ktoré, ja mám všetky zosumalizované. Ja, poslám to. Len to, tam nič iné nebolo. Ani 46, alebo také číslo nejaké, teraz nepovedám presne. Dobre, ale urobme sumarizáciu a už si to tiež nejak... Ja poslancov to 20 miliónov, ale potom neviem, čo... Platí si na poslancov aj. Toto boli... To, čo som neplatil. Hej, a mojich nejakých 23, 26. Dobre. Takže to je jedna. Potom druhá oblasť nákladov sú poradcovia. Dohody vlastne s tými tromi, ktorých máš odo mňa, je Ľubo Ševčík dostáva od nás trojku, za to, že to robí, Peter Vlasatý a Viderman dostávajú po dvojke. Tým, že odpočítava sa im od toho plat a požitky, ktoré dostanú zo zóny rád. Ja som im dal zálohy už, dostali polovicu vlastne zálohu do mňa, Ľubo Ševčík nie, ale tí dvaja dostali po milióne. S tým, že na konci roka, teda od toho robíme zúčtovanie, oni ukážu, koľko na tom zarobili celom a odpočíva sa teda od tohoto. Yes. S tým, že nebola dohoda s nimi, že by mali dostávať nejaké extra peniaze, my máme veci typu, keď máme taká dohoda nebola, keď sedím v komisii o tom niečo robí, bolo to práve tak, že poďte tam a budeme spôsobať normálne veci, my nesieme žiadne kasačiny, hej, sú úplne, myslím, že veľmi zriedkavo, ich nemusíme dať boli vnútení všetci stretovskí a neviem, to všetko ostatným, nejaké veci, ktoré by sme mali vriečiť. Jožo Hrávkin, a to som o tom som nevedel, prislúbil Petrovi Vlasatému ešte za komisiu jednotu, hej, to je znovu dohoda po extra, čo on mi tiež nehlásil, keď nepokladám sa nejakú chybu, on s ním prezentoval individuálne, ako sa dohodli. Jož ani nevedel tie dvojky, on sa ani nepýtal nejak, že ak si platenia nie sú, on si mohol myslieť, že tam sú platení za plat normálne a že sa by sa patrilo mu dať jednotu. Čo sa pýtal poradcov, v podstate na čo poradcovia slúžia? Slúžia na dve veci. Slúžia hlavne tebe, aby fungovalo ministerstvo, hej. To je jedna jeho oblasť ako primárna, ktoré venujú 80% svojho času a slúžia nám. Aj nám zatiaľ slúžili, keď zoberiem dozadu dvaja, a to je Petr Vlasatý v komisii na letisko a Ľubo Ševčík vlastne to, že komunikuje sa teda sa s Jožom hlavnou Slováka a Slovenské elektrárne a tak ďalej. Je to v rámci nejakého všeobecného bláha. Čiže... Bolo by vhodné sa, aj keď to nie sú také brutálne veľké peniaze, bolo by si tiež vhodné dohodu na tom, ako to rozdielíme. Ako môj návrh je tiež to deliť 50 na 50. Hej, to takto hovorím z ducha, nesím teraz nejak malicherne vyčeslovať, že koľko pridania ja musím nesť pre teba, koľko pre mňa. Hej, čiže tie náklady, ktoré sú mi spojené, že dokopy to je 3 plus 2 plus 2, to znamená 7 miliónov.
aký je relativá relácia. Ale dobre. A keď ty máš výhľad, mi povedal. Nie, nie, akože, ty hovoríš, no, ty hovoríš. No, akože, okrem toho, že ja mám nejaký pocit, jak by mali byť veci riešené, a to mi týla z nejakého mojho pocitu, reciprocity, alebo nejaké spravodlosti, tak chcem, aby zase aj jeden z pocit, ktorý si budú spokojený, čiže nie som spokojený za nejaký národ, ktorý je rozporeznejší. Ja ti všetko poviem, ľudia tiež... Tak si to premyslíš. ...nové veci, hej. A nejaké zrovna, krč toho nemá. OK, tak lebo už... Ja by musím zapýtať, povedať sa potom do reakciu smieka na potom. Čo sa týka teda toho, že sa s ním dohodol, on osobitne na tom milióne za letisko, to neviem. Hej. On sa s ním dohodol takto, či to mal hovoriť tebe, alebo nemal hovoriť, či mal ním napriamo, a či teraz on to má tebe z toho niečo dať, ako pomáha, teraz skôr si ja neviem, kvôli peniaze, neviem, to je milión korun, a ty za z toho 500 tisíc odreda, hoďme sú prachy, a ty nesi tak tým, hej. Ako, ne, bolo to jedné tak, že to mal povedať tebe, keď išiel cez teba, zase ono vnímal tak, že to bol človek, ktorý tam bol vyštavovaný, vyložený nami, že tam bol nami, kto nami, na to, aby tebe pomáhal, hej, riešiť veci a že aj keď to je vyložené tvoj podriadený, aj hierarchicky, aj štruktúrálne, takže nie je to chápané ako typu aj z jeho, aj možno z mojho vnímania, to chápané menej, ktorý človek ako jeho žiadnica. Ja som nejak nechcem nijak vysokovať, ja som ti ho dával, som povedal, tu je človek, ktorý bude slúžiť, využívaj ho, bodka.